Športové minuty. Známu slovenskú tenistku Simonu Galikovú poznajú nielen Žilinčania. Momentálne pôsobí v Nemecku, avšak v vianočný čas ju zavial aspoň na chvíľu opäť domov na Slovensko do Žiliny. Vďaka tomu ju dnes vítam v našom večernom štúdiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Ako sa vám momentálne darí? Tak ďakujem. Momentálne sa mi darí veľmi dobre. Tento rok patrí medzi moje najúspešnejšie. Dostala som sa na svetový rebríček. Momentálne stojím 590 vo dvojhre. Vo štvore na 330. mieste, čo je veľmi dobrý úspech. Ako to vlastne začalo? Bola som na sústredení v Monte Carlo. Áno. S mojím novým trénerom Petrom Hásom, kde sa začala vlastne naša prvá spolupráca. Povedal, že by bolo dobré, keby som prišla do Mnichova a trénovala s ním a s jeho ďalšími zverencami, čo sú jeho deti, Tomi a Sabine. A že by sme tvorili veľmi dobrý tým. Túto ponuku som prijala a po odohratí ligy v Hamburku som sa vrátila späť do Mnichova. No a začala naša spolupráca. Dá sa povedať, že sa dostali hneď prvé úspechy v Holandsku, Španielsku. Išlo to veľmi rýchlo a presadila som sa aj na turnajoch u nás, napríklad v Bratislave, v Karlových Varoch. V Karlových Varoch by som chcela uviesť, bol môj najväčší úspech víťazstvom vo štvorhre. Je to Karlové Vary Cup, 25 000 dotovaný turnaj. A tým vlastne som poskočila na rebríčku. Pochválam to za môj najväčší úspech. Takže Nemecko vám tak troška pomohlo, dá sa povedať. Čo je momentálne, respektíve ako ste sa dostali k tenisu? A ešte jedna otázočka, aké sú vaše najväčšie úspechy? K tenisu som sa dostala zvláštnym spôsobom. Moja triedna učiteľka ma ako talentovanú doporučila jednému trénerovi. Takže začal môj tenisový život. No a pokiaľ ide o tie úspechy, uviedla by som úspechy v juniorskom veku. Do 16 rokov som sa stala majsterkou Československa v hale, vo štvorhre. A k ďalším úspechom by som uviedla víťazstvo na dvoch juniorských turnajoch. Boli to medzinárodné turnaje Slovakia Cup v Bratislave a Danubia Cup. Áno. Ako sa cítite momentálne po tej fyzickej, zdravotnej, kondičnej stránke? Aké sú perspektívy do budúcnosti? Tak zdravotne sa cítim veľmi dobre. Aj po tej telesnej a fyzickej stránke. Som veľmi dobre pripravená na rok 96. No a k tej budúcnosti, čo by som uviedla. Čaká ma dosť plný program. Hneď v januári idem na turnaje do Švédska a Dánska. A vo februári by som mala ísť k Nikovi Boletierimu. Je to tenisová akadémia. Sú tam veľmi dobré podmienky. A mimochodom budú tam aj moji priatelia Tomi a Sabine. Oni tam v podstate žijú. Áno, takže pojedete na Floridu. Koľko tak venujete momentálne, alebo koľko budete v tej počiatočnej ročnej príprave venovať tenisu, respektíve tréningu? Tak v tej počiatočnej fázi, dá sa povedať, je to do 20. januára. Pôjdem naplno, budem sa pripravovať v Mníchove, potom dva turnaje, možno nejaké voľno. No a ten vrchol vlastne bude na Floride. Tá príprava tam je naozaj na vysokej úrovni. Aké dojmy ste si odnesli zatiaľ zo zahraničia? Viete čo, je to zvláštne, ale zo zahraničia vidím najčastejšie hotely, tenisové kurty. Samozrejme, nájdem si čas zájsť aj na tú kultúru alebo do mesta, pozrieť si aj niečo iné. Ale ako som povedala, ten šport ťa veľmi veľa času. Takže ja vám ďakujem za dnešnú debatu v štúdiu a želám vám v budúcom roku veľa, veľa športového šťastia. Ďakujem veľmi pekne. Športové minúty.